Tradičný medzinárodný filmový festival o trvalo udržateľnom rozvoji Ektop Film Envirofilm v rámci svojho jarného turné zavítal aj tento rok do Holíča, aby predstavil divákom zaujímavé dokumenty z celého sveta. V predpoludňajšom programe bol festival otvorený pre žiakov a študentov. Nielen ich, ale aj zástupcov festivalu prišla privítať zástupkyňa primátora Lenka Látalová. Teším sa, že vás zase môžem po roku pozdraviť na takto významnom podujatí, ako je Ekotop Film, nakoľko je to jeden z najvýznamnejších filmových festivalov zameraný na environmentálne záťaže a všetky problémy s tým súvisiace. Naozaj je to téma veľmi aktuálna a myslím si, že máte tu odborných ľudí, ktorí vám k tomu dajú určité informácie a poskytnú vám aj také pemzum vedomosti ohľadom všetkých katastrof, ktoré naša planéta môže potenciálne aj mať. Takže sa teším, že ste tu všetci s nami a prajem vám ešte príjemné dopoludne. Holíč je už niekoľko rokov jedným zo slovenských miest, kde sa Ekotop Film prostredníctvom kratších aj dlhších dokumentov snaží ľuďom viac priblížiť súčasný stav životného prostredia na celom svete. Festival Ekotop Film je najstarší filmový festival environmentálneho zamerania na Slovensku. Do obeda je venovaný junior festival sa volá a je venovaný žiakom základných a stredných škôl, kedy môžu vidieť viacero animovaných filmov s nejakým posolstvom, či už je to tematika plastov alebo pomoc a ochrana zvierat a ďalšie environmentálne témy. Večerný program je venovaný širokej verejnosti, kedy sa môžu návštevníci tešiť na rôzne dokumenty, napríklad o dažďových pralesoch alebo o vtáctve, keďže nám miznia, zmenšujú sa populácie a mnohé ďalšie. A my už oslavujeme vlastne 50. ročník, kedy ročne navštívime 50 a 70 miest po celom Slovensku a snažíme sa zvyšovať environmentálne povedomie o rôznych témach. Orlian morský hniezdi na vysokých mohutných stromoch, najčastejšie na topoloch, bukoch a borovicách. Na hniezdo musí byť dobrý prílet a musí byť veľké. Témou tohto ročníka Ekotop Filmu je konzum. Je to jednoduché slovíčko, ale veľmi obsiahla téma a snažíme sa tak nejak poukazovať ľuďom, aby sme sa zamysleli nad tým, že nás je už na planete celkom dosť, 8 miliárd a viac a už planéta nemá nekonečno tých zdrojov, takže by sme sa všetci mali nejak uskromniť, trošku obmedziť a zamysleť sa naozaj pri každom nákupe, či tú danú vec potrebujeme alebo nie. Takže napríklad aj téma fast fashion, alebo teda rýchla móda, kedy diskutujeme so žiakmi aj o tomto probléme, ako veľmi znečisťuje rieky po celom svete. A celkovo, aby sme sa zamysleli nad tým konzumom, čo to je. Po prezentácii dokumentov prebiehajú diskusie so žiakmi na aktuálne otázky z environmentálnej oblasti. Aj to je cieľ festivalu Ekotop Film. Viesť najmä deti a mladých ľudí k lepšej vedomosti o životnom prostredí. Ale nezabúdajme na to, že aj my všetci sme zodpovední za to, aby náš svet vyzeral krajšie a zdravšie.